existovala a k výrobe extremistických materiálov, ktoré extremistickými materiálmi nie sú. Čiže toto je podľa mňa čistá právna katastrofa. Že tu sa odsudzujú ľudia za skutok, ktorý sa nestal, ktorý nespáchali, ale oni zo strachu pred štátom sa k nemu radšej dobrovoľne priznajú. Tak to najvyšší súd, to zvolenie najvyššieho súdu, prečo to vrátil na špecializovaný trestný súd, bol? Bolo to, že pán Pagár bol odsúdený za výrobu extremistického materiálu, ktorý spočíval vo vyobrazovaní symbolu čierne slnko a kolovrat, čo je staroslovanský a starogermánsky symbol slnka, a za to dostal pán Pagár 4 roky na tvrdo. A najvyšší súd povedal, že nemôže ten symbol byť raz extremistický a raz nie, že buď platí pre každého to právo, alebo pre nikoho. Čiže to bol ten problém, že minule povedali znalci, že ten symbol je extremistický len v súvislosti s použitím pána Pagača. Každý iný ho môže legálne používať ako slovenský znak. Čiže preto ten najvyšší súd tento rozsudok zrušil. Záväzne povedal, že extremistická skupina v tomto konaní nebola a má sa súd vysporiadať len s tými jednotlivými symbolmi extremistickými, či sú alebo nie sú extremistické. Ale má sa vysporiadať tým spôsobom, že sú alebo nie sú extremistické pre každého rovnako. Že to nemôže právo platiť pre niekoho iným spôsobom a pre niekoho zase opačným spôsobom. Čiže my chceme len záväzne povedať, či staroslovanský a starogermánsky symbol je trestný alebo nie je trestný. A ja som doložil súdu stovky prípadov legálneho použitia v Nemecku, na Slovensku, v Čechách, z bižutérie, z čajovní, z metalových obchodov, z fantasy shopov, z počítačových hier. Každý tie symboly používa, okrem pána Pagača, pretože tento má zakázané